Jo, zdravím vždy pozitívny Marek, dneska ideme skúsiť Granny multiplayer. Neviem prečo mi to píšti, sorry. No mám problém na YouTube, no. Takže poďme na to. Tak no, mám knihu, ja som bez multiplayer. Ani Max tu není, ani George, ani jak sa to volá, ani Fet. Vám mi to už nevypne. Dneska mi to vyplo, zase mám sa poraziť. Sa mi to nevypne, dúfam, som zvedavý. No, bye. To mi počul, chvála Bohu. Tak, šlobujeme sejky. Tak. Táto sa nezmestí, skúsim tu položiť. Mám tu sem dočanem a asi áno. Tak. Tak, zoberiem si speciálny kľúč. Takže tam bude hore. Zo strany Európskej komisie, ale preto stále nedoporučujem oddelenie, preto je správny jeden rok. Vytvára priestor preto, aby sa vytvoril... Ne, sa mi to nepodarilo, kámor. Tento rok využijeme To naštve. Tak. Kadečo, bez toho, aby tu existovali dopady. My sme žiadali spoločné štáty, Európska komisia neukázala spôsoby, napríklad sprísnenie emisných limitov. Dakok ešte nehral multiplayer. Ja chcem možno aj zavolať Dakokovi, len si so mňou zahral Granny multiplayer. Á, sa mi podarilo! Beer box? No. Tu mám spiderky, za chvíľu si ho zoberiem. Ich zaviazal hlasovať proti zákazu výroby spaľovacích motorov, ale že Slovenská republika dokázala od marca 2020 naozaj pre kooperácii medzi štátmi, pretože ešte v 2025 sa o tom Európska komisia nechcela ani baviť, neznám predstavení riešenia, ktoré hovorím ešte raz. Z ich pohľadu si myslím, že zastabilizujú nejakú cenu. My hovoríme, že tie hodnoty nie sú dostatočné pre ľudí a najmä si myslíme, že celý ETS2 systém je úplne predražený, je zbytočný pre ochranu
preto už považujeme za horšie postavovať. Tak. Poďme naspäť hore. Ako minule. Pozor. Ako minule. Na budúcu časť o tom by ste celú robíme cez hlavné dvere. Kto chce ešte aj k autogaráži, ešte neviem čo. Nejaké kravinky, no. Tak to je použité moje kamaráti. Tam nič nie. Tak. Ein Caterpillar. To všetko tu prehľadávať. To hovoril aj minulý rok. To vieme zostať naspäť. To chce ešte hlavné dvere, no dajte ho like, odber aj napíšem do komentárov. Svietne, tu sa blížime. Neblíži. Ja si pamätám všetko. Poďme. Tak, poďme sa vzderne. Jak o tom by ste celé aj zajtra máme urobiť nové konce. Už som sa priblížil. Pardon, no. 2 Dukendent. Smíte? A, ne, idem si. A to sa ponorí. Má to Miko. Teším sa na nový koniec. Yes. Yes, sir. Yes. Ne, Granny ukazujú. Yes, sir. Yes. Yes, sir. To sa vám video páčilo, dajte like, odber, aj komentujte, SMS-ky mi komentujte. 09 48 124 61, dávam vám číslo. Dobre? A už sa vidíme. Čaute.